Akadémia virtuálneho Slovenska uvádza grooming. Pozor na virtuálnych predátorov. Online zoznamky sme už spomínali. Taktiež ako sa chrániť a preverovať kontakty. A teraz chceme upozorniť na fenomén zvaný grooming. Grooming je činnosť, pri ktorej sa niekto spriatelí s dieťaťom alebo mladistvím, aby získal jeho dôveru za zámerom sexuálneho obťažovania až vydierania. Hnusné však. Ako hovorieval starý otec, svet je plný zlých ľudí. Musíš sa mať na pozore, synak. Odľahčene, no bohužiaľ pravdivo. Najmä v dnešnej virtuálnej dobe je kontakt s neznámou osobou veľmi jednoduchý. Stačí napísať do verejnej skupiny, lajknúť fotografiu peknej mladej slečny, pochváliť vypracované svaly tínedžera a cesta je otvorená. Praktiky na náhodné online zoznamovanie sú veľmi jednoduché. Napriek tomu si mnoho rodičov myslí, že nefungujú, lenže opak je pravdou. Predátor trpezlivo a dlhodobo získava priazeň svojej obete. Vystupuje ako neškodný virtuálny priateľ s vážnym záujmom o nového kamaráta či kamarátku. Dáva skvelé rady do života, chváli, podporuje, počúva, chápe, zalieča sa. A útok príde nečakane. Navrhne stretnutie za účelom ďalších rád. Ponúkne zaujímavú brigádu. Vybaví fotoshooting pre modelingovú agentúru. Navrhne zoznámenie s vplyvnými ľuďmi v branži a tak ďalej. Pretože lákavých spôsobov je veľa. A vaši blízky sa nestačia čudovať, v čom sa vezieš. Ak o tom vôbec viete. Pretože predátor nabáda deti, aby doma mlčali, veď rodičia by to aj tak nepochopili, nič im nehovor. Bude to naše tajomstvo. A katastrofa je na svete. Grooming však môžeme predvídať, odhaľovať a nestať sa jeho obeťou. Ak si dieťa alebo tínedžer, pozri si pravidlá pre zoznamky v našom videu. Je dobré zoznamovať sa virtuálne. Nikdy neposielaj citlivé fotky či videá, ani dobrým priateľom, pretože čoraz na net zavesíš, to tam ostane večne. A zdieľať ich je ľahké a lákavé. Pozri sa, akých online priateľov má tvoja nová známosť. Je to zhluk náhodných ľudí? Doslova bez ľadu a skladu? Lebo ľudia mávajú obvykle priateľov v skupinách a otvorene s nimi komunikujú. Chce od teba nová známosť niečo neobvyklé, nezvyčajné? Prečo by si to mala urobiť? Navyše pre niekoho, koho vlastne vôbec nepoznáš. A najmä, ak ťa pozve na stretnutie a skutočne tam chceš ísť, daj vedieť rodičom alebo kamarátom, kam ideš. Alebo ich zober so sebou. Hlavne nechoď na neznáme miesta, kde ti nikto nepomôže. Povieš si, mne sa to nestane. Už takýchto ľahkovážnych frajerov sú potom plné policajné správy. Ak ste rodič, sledujte tieto príznaky. Časté používanie internetu v noci, tajnosti v online svete, nové miesta na stretnutie s kamošmi, nezáujem o koníčky či voľnočasové aktivity, nové veci, ktoré si z vreckového dieťa nemohlo kúpiť, neznámi starší priatelia či priateľky. Čo v takých prípadoch robiť? Pretože zoznamovať sa s priateľmi virtuálne je OK, ale s rozumom. Zabezpečte online zariadenia v domácnosti rodičovskými ochrannými prvkami. Ak máte spustené zariadenia na zdieľanie polohy, skontrolujte si, či nie je do okruhu vašej rodiny pridaný aj niekto iný. Pravidelne sa s deťmi rozprávajte o nástrahách internetu a uistite ich, že sa na vás môžu kedykoľvek obrátiť, aj s prosbou o pomoc. Riešte každý problém pokojne, aby ste nestratili ich dôveru. Pomoc vždy existuje. Dopredu si naplánujte potrebné kroky. Poradte sa s odborníkmi alebo priateľmi. Ich pohľad bude menej zaujatý. Nepanikárte. Ani v prípade, ak vám dieťa povie, že ho niekto obťažuje. Pokojne sa pýtajte a racionálne sa zamyslite, čo robiť. Nepodceňujte grooming. Pre dieťa v mentálnom vývoji to môže mať fatálne následky na jeho porozumenie svetu, či vytváranie zdravých názorov, priateľstiev a môže viesť až k zmene či poruchám osobnosti. A čo na to odborník z IPčka? Ak si sa na internete stretol alebo stretla s kybergroomingom, vec, že to nie je tvoja vina. Nikto nemá právo ti ubližovať a zneužívať tvoju dôveru.
Túto sériu pripravujeme spolu s IPčkom, internetovou poradňou pre mladých ľudí. Ak chceš vedieť viac, navštív ich web www.ipcko.sk alebo si pozri kampaň a influencerov na www.stalosato.sk. Podrobnejšie informácie nájdeš aj na našom portáli virtuálno.sk alebo počúvaj podcast Digitálni rodičia.sk, ktorý sme taktiež podporili. Profesionáli z online sveta a reklamy v ňom diskutujú úsmevne aj vážne na témy, ktorým čelia všetci rodičia dnešného sveta. Ak sme ťa dostatočne navnadili, namotali, tak nás sleduj ďalej a viac ti povie naša Akadémia virtuálneho Slovenska. Stačí nás sledovať.